ženy na scénu. Asi nie. Na prvý pohľad vidieť, že nemáme dosť političiek. Tak mohlo by byť aj viac, ale zjavne o to ani nemajú záujem. Ženy politiky chýbajú. Čo do počtu ako zastúpenia, tak to nevyjadruje pomer v populácii, kde je to zhruba 50 na 50. Je to dané aj historicky, určite politika bola vždy mužský dominantný svet a jednoducho bolo to dané tým a ženy mali ten svoj vlastný mikrokozmos, hej, ktorý nás uspokojoval, tú rodinu, vzťahy, deti a nás to úplne naplňa. A oni tú prázdnotu možno zaplňali tým makrosvetom, oni riešia vesmír, vojny a takéto veci. Ja si myslím, že nie je dosť žien v politike, asi za to môžu muži, asi možno kvôli tým spôsobom, akým spôsobom niekedy sa politizuje. Určite ženy by to zjemnili. Čisto mužský kolektív je príliš drsný, čisto ženský kolektív má tiež svoje nevýhody, ale to nemôžem ja úplne ako muž hodnotiť, ale má. Čiže ten mix je dôležitý. Ale či má byť ten mix 2:1 alebo 1:1, to podľa mňa nie je až také podstatné. Žien nikdy nie je dosť, pretože si myslím, že ženy sú aj scelujúcim prvkom, aj takým že vnášaním trošku kultúrnejším prvkom. Určite by pomohlo, keby aj v Národnej rade Slovenskej republiky bolo viac žien, aj keby viac žien bolo v Európskom parlamente. Parlament nie je celkom pracovný kolektív, ale keď som bol v exekutíve, tak bolo vždy dobré mať v tom pracovnom kolektíve aj mužov, aj ženy, lebo tá perspektíva na mnohé veci je možno trošku odlišná, čo je fajn. Participácia žien v politike je akýmsi lakmusovým papierikom demokracie. V tých krajinách, kde je viacej žien, vidíme aj vyššiu úroveň demokracie, vyššiu úroveň kvality života, aj vyššiu úroveň vlastne dodržovania ľudských práv. Keď sa pozrieme na slovenský parlament, alebo keď sa pozrieme na dozorné rady, predstavenstva, podnikov, vedúce miesta, tak je úplne evidentné, že zastúpenie žien je absolútne neadekvátne. Ženy tvoria 51% tejto spoločnosti, v parlamente ich máme 20%, vo vláde je len jedna ministerka, v dozorných radách a v predstavenstvách je v priemere asi 10% žien. Na Slovensku dnes žije 5 425 275 ľudí. Z tohto počtu je 51,3% žien a 48,7% mužov. Na základe ich rozdielného pohlavia získali ženy a muži v rámci socializácie odlišné skúsenosti, záujmy, potreby. Aby sa ich názory dostali tam, kde sa tvoria zákony, volia si do parlamentu svojich zástupcov a zástupky. Ale majú naozaj všetci obyvatelia a obyvateľky svojich zástupcov a zástupkyne v parlamente? Ak má byť zostava volených zástupcov čo najreprezentatívnejšia voči vzorke, ktorá ju volí, tak prirodzene by malo byť žien viacej, pretože v populácii ich máme polovicu, viac ako polovicu. Všimnite si hore, kto sedí, koľko sedí tam predsedničiek, treba z klubov alebo podobne, alebo koľko je tam hore, keď si vezmete jednotlivých výborov, teda predsedov výborov, všimnite si, že sú tam sami muži. V niektorých krajinách sú ženy dobre zastúpené na rozhodujúcich miestach, napríklad vo vláde a v parlamente. Predovšetkým škandinávske krajiny sú známe svojou vysokou životnou úrovňou. Počet žien v ich parlamentoch je najvyšší v Európe. Krajiny na severe Európy sú pre Európsky parlament vzorom. Sú ale aj krajiny, kde ženy nielenže nie sú zastúpené v parlamentoch či vládach, ale nesmú ani študovať, šoférovať, cestovať bez mužského doprovodu, dediť a dokonca si ani nesmú vybrať životného partnera. Ženy, na scénu prosím. Poslankyňou v Európskom parlamente som od roku 2004. Keď sa konali prvé voľby na Slovensku, hneď po tom, ako Slovensko sa stalo členom Európskej únie. Ukazuje sa, že počas tých dvoch volebných období sa tam pomaly, ale iste zvýšila aj počet žien, kým sa nedosiahne podiel žien okolo 1/3.
v akomkoľvek spoločenstve, telese, orgáne, v zásade veľa toho sa nestane, pretože darmo tento svet je stavaný na mužských pravidlách a ženy sa skôr prispôsobujú k tým pravidlám, do ktorých v zásade padnú. Magická hranica 30%, možno nie presne toľkých. Dôležitá preto, lebo pri takomto zastúpení sa už neposudzujú ženy, aktívne političky jednotlivo a neprisudzujú sa jednotlivým osobám iba niektoré úspechy alebo neúspechy, ale je možnosť vnímať ich v celej pestrosti, čiže nie je tam už to zovšeobecňovanie. A okrem toho je aj väčšia možnosť, že tie ženy ako skupina urobia niečo, čím presvedčia ostatných o tom, že je dobré, že sú v politike. Ak dokážu kooperovať, ak sa dokážu spojiť. V mnohých parlamentoch ženy majú určitú neformálnu sieť alebo organizáciu. V Európskom parlamente to bolo relatívne jednoduché, pretože tam bol ten výbor, ktorý sa s týmito záležitostiami zaoberal. A zrejme ženy, ktoré mali záujem povedať niečo alebo formovať túto európsku politiku, zrejme tam si požiadali o členstvo. Ale v národných parlamentoch málo kedy existuje vôbec takáto možnosť mať výbor zvlášť pre rovnosť šancí. Veľmi často som sa stretla s tým, že existujú neformálne siete, keď sa ženy spoja v záujme riešenia nejakého problému cez jednotlivé frakcie od prava až doľava. Tým, že je tam veľmi málo žien, mnoho z nich má pocit, že sa musí prispôsobiť a byť ako chlap, aby bola úspešná v tej politike. Rovnosť príležitostí je veľmi eminentná téma v Európskom parlamente. Výbor pre rovnosť príležitostí nastoluje veľmi často veľmi pálčivé otázky, či už ide o otázky ekonomické, pretože je celkom evidentné, že ekonomická nezávislosť žien je kardinálna záležitosť. Otázky vzdelávania, otázky ďalšieho vzdelávania, otázky zamestnanosti, otázky platov, až po otázky násilia voči ženám. Ak je neporiadok naozaj veľký, volajú ženy. Julo Satinský. Ženy na scénu, prosím. Určite by doniesli, možno priniesli tie ženy viac z toho racionálnejšieho pohľadu aj na praktickejšie problémy, aj na problémy, ktoré sa týkajú samozrejme rodiny, možno sociálne problémy by dokázali tie ženy riešiť. Takže ja mám vždy na pamäti Gretu Radičovú a ja by som takýchto žien v politike určite privítala viac. Neviem, čo by tam priniesli. No, tak iný pohľad, ako majú muži. Možno by tých mužov nejako spacifikovali a možno by to bolo také lepšie. No. To je hypotetické, není ich tam viac, nevieme, čo by sa zmenilo, ale určite by sa niečo zmenilo. Možno iný pohľad na veľa problémov. Určite by to nebol taký mocenský boj. Keď chceš, aby sa o niečom hovorilo, povedz to chlapovi, ale keď chceš, aby sa to aj urobilo, tak to povedz žene. Ten ženský pohľad tej politike chýba, určite, lebo dokážu sa k tým ľuďom alebo k tomu problému postaviť tak empaticky. Inak ho vnímať. Nie tak nejak rázne alebo tak z pozície sily mocensky, ale skôr dávajú tam, ja by som povedala, že viac tej diplomácie. K žene majú ľudia viac dôveru. Neviem si predstaviť, že by moji občania, tí, ktorí som chodila aj so svojimi, niekedy aj intimnými vecami, že by išli za mužom. To si neviem predstaviť. Už väčšina političiek je rovnocenná s tými mužskými. Čiže majú svoj názor, majú svoju pravdu a takisto dokážu ju odprezentovať na takej istej úrovni ako muži a naozaj má to aj veľmi pozitívny dopad. Chlapi sú naozaj ješitní a budú sa hádať za politiku a budú prestupovať z politickej strany do politickej strany a neviem čo. Sú aj ženy také, však aj máme také političky, sú aj ženy také, ale ženy sú v tomto citlivejšie. Ak sa aj niečo nepáči, tak radšej, čo ja viem, že
nepôjde za každú cenu niekam, ale my budeme myslieť na to, čo ona cíti a čo je správnejšie. Riešenie hľadáme z tej praktickejšej stránky a z tej ľahšej stránky a z tej zrozumiteľnejšej stránky. To znamená, že nedebatujeme zbytočne veľa o jednej veci, ale hľadáme to konečné riešenie. Niekedy ženy vidia tú situáciu celkom ináč ako muži. Potrebujú medzi sebou aj ženy, aby ich kúsok, nie že usmernili, ale aby ich proste, aby im ukázali aj ten uhol pohľadu, ako tú situáciu vidí tá samotná žena. A viem, že ak moja manželka vníma, aj keď miestnu politiku, a často chodí domov s tým, že keby ženy robili tú politiku, tak by sa sedelo asi o tretinu, alebo len jednu tretinu toho času, lebo ženy sú oveľa vecnejšie a rýchlejšie by asi sa skončili tieto debaty. Ženy vo väčšine prípadov sú oveľa zodpovednejšie, aj vzhľadom k tomu, že jednak už vyskúšali, čo to je mať deti a byť matkou, a z toho vyplýva aj čia zodpovednosť. A jednak, ak tá žena fakt má tie, také dá sa povedať, ženské charakteristiky, tak vie ukludniť aj, povedzme, dosť tvrdú debatu. To som si všimol v politike. Na jednej strane si uvedomujem, že o ženách sa hovorí, že sú hašterivé, ale keď teraz počúvam rozpravy pánov, takže skôr by som povedala, že tú takú aj neúctivosť, aj takú ostrosť vedia viac muži vnášať do politiky. Ja som napríklad nevidela, berme slovenskú politiku, nejakú ženu, ktorá by vulgárne nadávala počas zasadnutí v parlamente napríklad, aby ubližovala kolegovi fyzicky, aby robila také rôzne veci, ktoré robia naši politici a nie je to vhodné ani morálne, ani etické. Určite ten hlas žien v politike prináša niekedy pohľad, ktorý si nie každý muž dokáže uvedomiť. Ženy sú bojovné, ale tie ich zbranie sú možnože kultivovanejšie. Takže tú väčšiu kultivovanosť by to nieslo. Aj tá systematickosť práce u žien si myslím, že je veľmi dôležitá a žena málo kedy odíde od rozrobenej roboty. Čo by to zmenilo? Ťažko povedať, pretože tak, jak sú rôzni politici, tak sú rôzne političky. Ženy možno riadia inak, majú iné zručnosti, iné schopnosti ako muži, ale rozhodne nie sú horšie manažérky. Ženy viac stavajú na spoluprácu, na sieťovanie, na komunikácii. Je to iné, než je spôsob riadenia, ktorý uplatňujú muži. Ten je skôr direktívny, skôr teda sa uplatňuje tá vertikálna štruktúra a muži skôr vedia niečo predstierať, vedia blafovať, aj keď si v niečom nie sú istí, ale naozaj tako tú autoritu si potrebujú udržať za každú cenu. Je tu celý rad záležitostí, v ktorých nastolenie problematiky, videnie problematiky, návrh riešení je predsa len, postoje sú predsa len odlišné. Prečo by tam išli? To je také neženské prostredie. Malo by to byť na základe ich vlastného záujmu do politiky vstúpiť. Nič dobré ich tam nečaká. A možno aj otázka mužov, ktorí ich tam nechcú pustiť. Sa pozrite, čo sedí v parlamente. Ten pomer muži, ženy už pri prihláškach do strany je veľmi v neprospech žien. Asi na to nemajú ani podmienky, aby sa dostali do tej vrcholovej politiky. Ale už jedna vysoko postavená politička bola a nedopadla dobre a veľmi rýchlo ušla od tia. Nepovažujem to za niečo vhodné pre mňa, pre moju osobu. Zistila, že aké svinstvá sa tam dejú, tak sa toho radšej vzdala. Nedostatok služieb napríklad sa veľmi výrazne podpisuje pod to, že ženy si netrúfnú postúpiť na vyššie úrovne politík. Vôbec nevidím prekážky v tom, že by ženy nechceli. Ak nechcú, tak to je výsledok iba toho, že nemajú možnosť, nemajú šance. Myslím si, že to sú záležitosti, ktoré sa dajú zmeniť a je potrebné ich zmeniť. Osobne si myslím, že tých dravých žien je dosť. Tie, ktoré sa chcú dostať,
si aj nájdu ten spôsob, ako sa dostať do politiky. Niektoré to robia ako zapájaním sa do rôznych občianskych združení, proste sú veľmi iniciatívne. A takouto cestičko, že si ich niekto všimne, ako sa to aj v našom prípade napríklad udialo. A zasa ten druhý spôsob tými pomalinky postupnými krokmi v rámci nejakej politickej strany. Veľa sa na Slovensku diskutuje o tom, že tento stav by sa mal zmeniť kvótami, čiže nejakým predpísaným zastúpením žien. Na Slovensku si myslím, že pojem kvóty je trochu problematický a u mnohých vyvoláva veľmi negatívne reakcie, pretože si pamätáme kvóty ešte z čias socialistického Československa a naozaj to nebolo nič lichotivé. Ak by sme sa bavili o kvótach, tak v tomto som možno že zatiaľ zásadne proti. V žiadnom prípade by som to nerobila na silu a cez kvóty. Mnohí ľudia zastávajú názor, že postaviť kvótu, ale tie ženy jednoducho musia byť vedené k tomu a vychovávané a povedať, ja to chcem robiť a mňa to baví robiť. A keď by ich to bavilo a chceli by to robiť, určite by sa do politiky prebojovali. Ľudia na Slovensku nie sú až tak veľmi proti kvotám alebo iným vyrovnávacím opatreniam, ako to prezentujú politici, ktorí to zásadne odmietajú. A ako to prezentujú často aj političky, ktoré sa boja, že by to nejako poškodilo ich imidž, lebo by vyzerali ako tie, ktoré sa tam dostali za pomoci nejakých barličiek a nie svojej kvality. V tých krajinách, kde je všeobecne vôľa dostať ženy do politiky, tak tie ženy sa tam dostanú aj bez toho, aby existovali kvóty alebo aby existoval zákon. A v tých krajinách, kde nie je záujem mať vyšší podiel žien v politike, tak tam vlastne nie je politická vôľa tieto kvóty schváliť. Čiže krajiny, ktoré by kvóty potrebovali, si ich neschvália. A tie krajiny, kde je dostatočná vôľa na to prijať kvóty, tie už nepotrebujú, pretože tie ženy v politike sú. Ten argument, že ženy by sa mali prirodzeným spôsobom dostávať do politiky, nie celkom obstojí. Tí, čo ho takto formulujú, by sa mali pozrieť na svoje strany kriticky a položiť si otázku, či robia všetko preto, aby boli dostatočne otvorené a motivujúce, aby pritiahli nielen ženy, ale aj mladých ľudí, predstaviteľov rozličných prostredí. Napríklad v Nemecku tie kvóty veľmi pomohli v tom, že sa zmenilo ponímanie normálnosti, čo je štandardné. A dnes by už bolo absolútne neštandardné, aby politická strana kandidovala bez toho, aby tam nebola aspoň tretina žien. Muži si možno vyarendovali ten priestor. Ja, keď som nebola v politike, tak som si myslela, že kvóty sú blbosť. Ale napríklad teraz som úplne presvedčená, odkedy som v politike, že kvóty sú veľmi potrebné. Jednoducho aj preto, že vidím, ako to funguje, ako tie kandidátne listiny sa naplňajú spôsobom pred voľbami, dáme tam 1 až 0 ženu, aby sme urobili dobrý dojem na voličov, tak si povieme, OK, ja ustúpim, veď sa nebudem drať do popredia, to nie je také vhodné pre tú ženu. A to je na škodu veci, pretože náš uhol pohľadu je iný a môže tú politiku obohatiť úplne inak. Ale keď tam bude trebaž tá kvota, alebo ten počet nejaký minimálny, ktorý bude vyarendovaný pre ženy, tým tá politika bude vyváženejšia a tým skôr pôjde dopredu. Kvóty, akokoľvek sa nám to nepáči, akokoľvek ich považujeme za sporné, sú najrýchlejším, najlacnejším a najefektívnejším spôsobom, ako zvýšiť zastúpenie žien alebo nejakých iných skupín v politike v rozhodovaní. No pomeď, dievčatá. Nech to máme šikovnejší od toho. Jedna tam, dva tam. Ženy sa práce neboja. Podľa štatistiky OSN vykonávajú až 80% všetkej neplatenej práce v prospech ostatných. Svojich rodín, svojej komunity, svojej krajiny. Viac ako 60% vysokoškolsky vzdelaných ľudí sú ženy, ale zarábajú v priemere až o 20% menej ako muži. Viac žien ako mužov pracuje v oblastiach, kde je veľa práce a nízky príjem. Zdravotníctvo, školstvo, služby, komunálna politika. Na Slovensku má primátorku len niekoľko miest, ale ženy sú na čele skoro štvrtiny obcí a tieto starostky sú veľmi úspešné.
Pokiaľ ide o kandidátne listiny, každá strana má svoje praktiky, aj svoju prax, ako zostavovať kandidátky. Vo väčšine prípadov o tom rozhoduje nejaký orgán strany, či už predsedníctvo, alebo nejaká republiková rada. Vo väčšine prípadov regionálni lídri sú muži tiež. A kandidátky v zásade sú len odrazom toho, kto je lídrom na rôznych úrovniach. Keby ale ten vývoj mal ísť nejakým prirodzeným spôsobom, aby sa ten podiel žien mal zvyšovať asi takým tempom, ako sa zvyšuje za ostatných 20 rokov, tak by trvalo asi ďalších 50 rokov, kým by ženy dosiahli zhruba 40% zastúpenie. To snaženie Európskej únie, aby bol väčší podiel žien, a naposledy vznikla aj iniciatíva 50 na 50. Samozrejme, každý z nás vie, že sa to nestane, pretože žiadne kvóty nie sú povinné nikde. Žiaden ZIP systém nepracuje v európskych voľbách, ale predsa len to posolstvo, podľa môjho názoru, je dôležité, pretože nemôžeme budovať demokraciu pre polovicu spoločnosti a pre druhú polovicu nie. To jednoducho nejde. Som si myslel, že treba pozbudiť ženy, aby sa zapojili do politiky, aby sa zapojili vôbec do formovania toho nášho spoločenstva, našej krajiny. A zrazu vidím, že netreba, lebo oni sami sa začali sformovať, vytvorili takú ženskú organizáciu IDEU. A sľubujem samozrejme od toho minimálne to, že bude veľa takých žien, ktorí skutočne to budú myslieť vážne s tým vstupom do politiky. Lebo to, že na kandidátkach sú ženy, každá politická strana má, ale viaceré hovoria, že dobre, však my vám pomôžeme, donesieme pár hlasov, ale nechceme ísť do veľkej politiky. Ja sľubujem od toho, že budeme mať minimálne v zázemí ľudí, ktorí v budúcnosti, alebo možno že v budúcich voľbách budú chcieť sa zúčastniť priamo toho politického boja a potom sformovať tú politiku. Zhrňme si to. Aká je vlastne situácia žien v slovenskej politike? Zdá sa, že väčšina z nás vníma, že žien je v politike málo a malo by ich byť viac, aspoň 30%. Ale nie celkom sa zhodujeme na spôsobe, akým by sa ženy do politiky mali dostať. Za ostatných 20 rokov nebolo do parlamentu zvolených viac ako 16% žien, čiže 24 poslanky. Spolu s náhradníčkami za kolegov, ktorí postúpili na iné funkcie, v súčasnosti v parlamente sedí 28 poslankyň z celkového počtu 150. Aby ich počet v parlamente dosiahol aspoň magických 30%, malo by ich tam byť 45, teda ešte aspoň 17. Jednoduchá matematika. Ktorá politická strana prvá prelomí bariéru a ponúkne ženám dosť miesta na svojej kandidátnej listine? Ktorá dá prvá priestor, podporu a dôveru aspoň chýbajúcim 17 ženám v parlamentných voľbách? Ktorá politická strana dá na svoju kandidátku do Európskeho parlamentu dostatočný počet žien? Ktorá politická strana dá dostatok miesta ženám v komunálnych voľbách? Kto bude ministerka? Sme pripravení a pripravené voliť ženy?